Škodlivé priateľe, pred úvodným výkopom si uctíme minútou ticha pamiatku nášho bývalého hráča, rozhodcu funkcionára a fanúšika pána Viliama Čubamu, ktorý nás opustil vo veku 76 rokov. Preto aj v mene OŠK mu patrí vďaka za rozvoj športu v našej obci, čes jeho pamiatke. Čo by ste chceli? Veľmi radi viali. Thank you.
Konečný východok zápasu, Tomi Olej Hončanská, Vrbica 1-1.